Roman, zatiaľ všetko funguje tak, ako som predpokladal, a prvenstvo v SRPčku zatiaľ. No, samozrejme, všetko funguje. Ideme, tak sprvu sme išli rýchlejšie, sme si zrobili náskok a už teraz to nejak udržujeme. Dúfajme, že technika vydrží.
nebola to súťaž, aká sa dala urobiť v tomto ponímaní s tou koronou. Z tvojho pohľadu dobre alebo nie? Z môjho pohľadu išlo sa to, čo sa mohlo ísť, čiže super, lebo keby to nebolo, tak sedíme doma, čiže trať vyhovuje, čo inému narobíme v tejto situácii. Som rád, že sme tu na, síce poslednej rýchlosti sme mali problém, otrhol sa nám držak motora, čiže už poslednú sme len odkružili. Som rád, že sme tu, ku kopcovému poháru sme pridali SRPčkový, čiže rallyový pohár, čiže sme rádi, že sme majstri. Síce dneska a včera nebola nejaká veľká konkurencia, časy sme skúšali ísť a porovnať sa s MSR. Čiže sme veľmi spokojní. Veľká vďaka Vladovi Chovanovi, Tatry Racing, panovi Bagarovi z Levoče, rodine, manželke, otcovi, všetkým, čo nás podporujú.